Babi Zrgenové odpálili svoj prvý pokus, prúdarky pekne vybehnuté. Začiatok tohtoročnej sezóny Inovecko-Karpatskej hasičskej ligy odštartovala hasičská súťaž v Senici, ktorá sa konala v sobotu 1. júna tradične na základnej škole na ulici Viliama Paulinyho Tóta. Po poslednom májovom daždivom týždni sa v sobotu ukázalo slnko, ktoré prijalo nielen organizátorom, ale aj všetkým súťažiacim. Na 3. ročníku hasičskej súťaže Firesport Family Cup sa celkovo zúčastnilo 24 tímov, z toho bolo 14 mužských a 10 ženských. Hneď v prvom kole predviedli ženy z dobrovoľného hasičského zboru Sládkovičovo fantastický útok, pri ktorom pokorili ženský rekord trate, ktorý držali domáce ženy z Firesport Family Senica od 0. ročníka súťaže. Hasičky zo Sládkovičova si za nový rekord trate 16,58 sekundy odniesli domov ručne vyrobený hasičský terčík a samozrejme prvé miesto. Na 3. mieste skončili ženy z dobrovoľného hasičského zboru Podbranč Horná dolina s časom 18,6 sekundy a druhú priečku obsadili domáce hasičky Firesport Family Senica. Útok zvládli za 17,87 sekundy. Mužské družstva ako vždy bojovali medzi sebou do posledných sekúnd, ale víťaz môže byť len jeden. Tretie miesto patrilo dobrovoľnému hasičskému zboru z Vrbového, ktorý zvládol trať za 14,44 sekundy. Druhý boli Radimovčania s časom 14,29 sekundy a víťazmi sa stali hasiči zo Sládkovičova, ktorým sa podaril útok za 14,5 sekundy. Obe družstva zo Sládkovičova si odniesli domov putovný pohár Firesport Family Cup, ktorý si môžu na rok vystaviť vo svojej hasičskej zbrojnici.